Piate kolo šachovej olympiády nepatrilo medzi naše najlepšie. Priatelia, čauky mňauky z Eva z Myšík a verím, že takisto ako vy aj ja som sa tešil na tento dnešný deň, na piate kolo proti Uzbekistanu, veľmi, veľmi silnému družstvu na 44. olympiáde v indickom Chennai. Bohužiaľ, našim chlapcom sa tentokrát nepodarilo spraviť nejaký ďalší zázrak. A prehrali sme až možno drtivým spôsobom, a to 4-0. No a v tejto chvíli si poďme pozrieť jednotlivé partie. Začneme opäť od spodnej šachovnice, na ktorej hral veľmajster Christopher Epka za bielých a za Slovensko proti Jakongir Vakhidou. Ospravedlňujem sa, ak som to zle vyslovil. Takisto uzbekistanský veľmajster sily 2,564, to znamená, že plus minus obidva je vyrovnaný, ale teda, jak som spomínal, zápas sme prehrali 4-0 a aj prehry patria jednoducho k športu a bez prehrie by nemohli byť potom tie budúce víťazstva, takže vôbec netreba byť z tejto prehry smutný, práve naopak treba sa tešiť a nakopnúť sa do ďalších zápasov, ktoré nás ešte len čakajú. Poďme si prebehnúť partiu, čo sa v nej stalo, ja si takto trošku posuniem klávesnicu. C5, D4, akurát tento systém veľmi podobný mi ukazoval dneska jeden môj kamarát práve za čierneho, že vlastne tým C5 pešiakom hneď napádať vlastne to centrum, strelec na G7, C4, jazdec C6, strelec E3, dáma na B6, jazdec B3, napadnutá dáma, pozor, dáma išla naspäť, dáma D2, jazdec na F6, jazdec na C3, jazdec na G4, čierny chce vlastne vymeniť toho čiernopoľného strelca, strelec na F4, nechce ho dať D6, H3, napadol, musí ísť naspäť, jazdec na F6, strelec E2, no a obidvaja teda dali rošádu a kráľov do domčeka, strelec na E6, veža na D1, jazdec na D7. Máme dokončený vývin, nachádzame sa v strednej hre a v tejto chvíli v podstate ten čierny sa snaží nejakým spôsobom lavírovať, obsadiť priestor. Vidíme, že tak šikovne a zaujímavým spôsobom vlastne umiestnil práve toho strelca na E6, ktorý inak v podstate z toho C8 sa nemá kam veľmi dostať, pretože aj G4 je obsadené, aj F5 je obsadené a na D7 by v podstate ten strelec nič veľmi nerobil, pozby ešte blokoval vlastne nejakému prevodu toho jazdca. Takže práve E6 alebo pole E6 je to práve orechové. Strelec na E3, veža na C8, F4, ale stále pozícia a partia je v úplnej rovnováhe. Jazdec na A5, prvý taký asi vážnejší výskok toho čierneho a úplne jednoducho chce jednoducho napadnúť pešiaka na C4 a neprípadne ho zoberať, ale teda biely ho môže vymeniť, zoberal. Pomohol si trošku ako keby vymeniť, teda vyvinúť dámu, vymeniť ešte nie. Výmena dám prichádza práve v tejto chvíli, dáma krát D2 a tu, a to som inak teda prekvapený, aha, dáma na D2, on teda nechcel asi s tou dámou zacúvať, pretože tu vlastne vzniká taká zaujímavosť, že keď sa tie dámy vymenia, aj sa to stalo, tak on nebude hneď vlastne to bielovežo brať, ale najprv vezme na E7 so šachom. Toto je taký typický motív za bieleho v týchto takýchto pozíciách, takže to vám dávam do pozornosti, že po dáma D2, čo sa stalo v partii, nie hneď vyhadzovať, alebo neviem, so strelcom, ale vežou asi je to šikovnejšie, kvôli tomu, že máte napadnutého aj pešiaka na B2, ale najprv vložiť jazdec na E7, šach, ustúpi strelec a D2, no a teraz v podstate sú dva pešiaci napadnutí, čierny si vybral, nie že ho bude brať, ale že najprv napadne toho jazdca, strelec na B4, aha, tu sa začína už teda také ako nejaké taktické komplikácie. Strelec na B4, teda s plánom, že ak by ho zobral, tak zrejme on plánoval, predpokladám, že strelcom ho zobrať, môžeme si to iba tak veľmi v rýchlosti pozrieť, veža na E7, strelec na D6, veža E na E8, aha, tu bola takáto finta, že F5, a vlastne by ten strelec na E6 bol zrazu chytený, OK, takže takto asi nejak to plánoval, sf5, veža f5,
Vežak at E2. No a máme tu plus minus nejakú nejakú rovnováhu, keby teda takýmto spôsobom hop jazdec, tak vlastne máme za vežu dve figúry. Nejaká takáto koncovka mohla vzniknúť, ale teda hráči do toho nešli. Ale miesto toho teda sa stalo, poďme naspäť do partie, strelec na E7, strelec na B4, veža na E7, a nie, stalo sa to v partii, SD6, veža na E8, SF8, aspoň uvidíme. Aha, OK, takže on vlastne to hneď bral na tom F8 a ale sme si pozreli, že vlastne počítač tu F5 je ešte to F5 vloženie. Jazdec na F8, E5, F6, zobral. No, poďme sa pozrieť na stav materiálu. Strelec, veža. A máme tu teda takú nerovnováhu, že veža za dve figúry. Ale stav pešiakov je 6 proti 4. Ešte teda naberanie je prípadne na B2. OK. Takže biely má ako keby vežu a nejakého pešiaka. Pešiaka za dve figúry. Inými slovami, matematicky vyjadrené má pešiaka navyše, ale vidíme, že napriek tomu tie dve figúry počítač ako keby viacej preferuje. Veža D2, strelec na E7, veža na D1, strelec C5, šach, ustúpil, kráľ G7, strelec F3, veža E7, veža E2, teda obidva hráči sa snažia čo najviac zaktivizovať svoje figúry. B6, strelec na D5, teda umiestňuje svojho strelca do centra. V prípade, že by ho vyhodil, asi plánoval pešiakom, aby mal nejakú hrozbu voľného pešiaka. Ak by ho zobral, tak vlastne príde na ešte také vloženie výmeny veží. Aby som bol úplne presný, veža na D7, veža ED2, strelec na E3, napadnutá veža. Veža D3, strelec na D5. Veža D5, OK, takže teraz to bere vežou, chce ako keby možno vymeniť pár veží, ale čierny nemení, lebo práve on potrebuje udržať čo najviac figur v E, to je tá jeho ako keby výhoda, ktorú má za tú, nechcem povedať, že kvalitu, ale za tú vežu a dvoch pešiakov. F5, veža na C4, FG6, HG6. Dobre, veža na E1, stále vlastne tá partia je úplne v rovnováhe, som zvedavý, že kde sa vlastne stala nejaká chyba. Veža na C1, šach, ale sa dlhá koncovka, ale G2, veža na G1, šach, tá veža je krytá, len teda to, aby sme uviedli na správnu mieru. Veža na F1, ale G2, tu asi možno bol Chris aj naklonený k nejakému možnému opakovaniu ťahov. Čomu teda sa ten čierny chcel vyhnúť, lebo síce počítač hovorí, že je to plus minus vyrovnané, ale cítil možno takú nejakú šancu, že bude to predsa len skúšať tými dvomi figurami proti veži. Predsa len ten strelec je tu na C5 v podstate taký akože veľmi dobre postavený, ťažko ho ťaľ vyháňať. No a tomu čiernemu v podstate nič nejaké zásadné nehrozí. Jazdec na H7, veža D8, jazdec F6. Veža na D3. Ten čierny sa samozrejme snaží tie figúry skoordinovať, jazdec na G8, sám som zvedavý, kam sa ich bude snažiť umiestniť. OK, hľada nejaké dobré pole vlastne pre tie svoje figúry, jazdec F5, veža E2, G5, veža E4, jazdec na D6, napadnutá veža, ustúpil A4. OK, taký možno záväzný ťah tým pešiakom, ale možno jeho plán je vlastne zafixovať práve tých pešiakov na čiernych poliach s tým, že vlastne niekedy oni sa môžu stať ako keby terčom útoku alebo prípadne z nejakého F6 a zároveň aj ten jazdec vlastne z C4 bude môcť napadnúť, ja tam teraz vezmem žltú šípku a potom vlastne už ten pešiak padne a môže padnúť aj ďalší a to už by bolo veľmi, veľmi nepríjemné. Veža F3, jazdec na C4, takže ide nedvojzmyselne po ňom. B5, keď je si toho jazdca. B3, výmena. Veža na B7, no a partia vlastne teraz skončí napriek tomu, že je v rovnováhe. Chris veľmi správne a logicky, teda mal v pláne ako keby aktivizovať kráľa, ale zrejme niečo prehliadol, pretože zahral kráľ F3 a vidíme, že sa ten posuvník jednoducho dal v prospech toho čierneho, pretože prišlo strelec krát
Aha, to je to, čo som spomínal, že tí pešiaci, keď sa ospoja, tak vlastne hneď sú cieľom útoku z LSK ATX Alek na G4. No a v tejto chvíli sa biely vzdal. A dôvod je, že zrejme teda jednak ten pešiak, hop, môže postupovať do pédu a tomu bielemu sa to bude ťažko, keď on bude vlastne sa musieť niekedy vzdať, možno veži za figuru, čo je vlastne dosť nepríjemné. Ale ešte si pozrieme teda, že čo ten počítač hlási. Je to strašne, strašne nepríjemná pozícia. Akože stále je to pozícia, ktorú ja by som asi určite hral, ale pre Chrisa toto bolo už asi úplne trápenie. Pretože po B4 veža na E1, akože on by sa tu nejak trápil, ale vlastne on ho vie odtiaľ jednoducho vyháňať a postupovať s tým pešiakom dopredu. Takže jeho to už predpokladám prestalo baviť a vzdal sa. Každopádne sa pozrieme opäť na tú zaujímavosť review. Presnosť ťahov čierny 97,7, bielý 95,9, napriek obrovskej presnosti bielý prehral partiu, alebo sa teda vzdal, čo je škoda, pretože v podstate tá partia bola celý čas takej zvláštnej ako keby rovnováhe, hlavne v tej koncovke. No toto muselo Chrisa určite mrzeť. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo v partii Juraja. Juraja Drusku, ktorý hral čiernymi, preto si aj otočíme šachovnicu, proti bielemu Javorky Sindarov. Veľmajster 2629, tu už rozdiel 100 elobodov, pomerne veľká sila. Juraj zvolil teda Karokana, možno niečo, nechcem povedať, že opatrnejší, ale práve Karokan je v dnešnej dobe pomerne populárny. Strelec na C4 šach, OK, jazdec na D7, D6, také pekné, ako keby rozbiť tieto pešiaka, respektíve dá rozpojenie tých pešiakov, a teda keď aj bieli majú takého, že izoláka, tak aj čierny bude mať izoláka, šach, strelec na D6, strelec na F4, rozbol na D6, D5, toto je jaká paradička, strelec na D6, napadnutá dáma, on chce vlastne docieliť to, aby čierny menil tie dámy a tým pádom bielý získava tempo, lebo si vyvíja figuru A6, strelec na A4, B5, strelec B3, ale samozrejme nič dramatické sa nedieje. Čo je trošku nepríjemné je, že bielý nemôže robiť ošádu práve kvôli tomu, že ten strelec na D6 blokuje toho kráľa. Aj keď sú už dámy vymenené, v podstate všetky ostatné figury sú na šachovnici, takže zaujímavé bude, jak sa vlastne Juraj bude z tohto snažiť vyvliec. A vidíme, že ten bielý vlastne akože nerobí ošádu, jeho figury sú oveľa aktívnejšie, on si to teda uvedomuje a hneď sa snaží ako keby aktívne rozbíjať vlastne to postavenie toho čierneho, ešte kým nie je skoordinovaný. Bx A4, jazdec kráda E4, jazdec A4, S A4, šach. No a teraz tá dvojica strelcov akože dosť nepríjemne páli na kráľovské postavenie čierneho, aj keď pozícia je plus minus v rovnováhe, respektíve trošku ten bielý je na tom lepšie, tak je to taká nepríjemná pozícia. Áno, Juraj sa snaží vlastne tých strelcov vymeniť, alebo respektíve vymieňať figury, aby sa jednoducho dostal do nejakého zjednodušenia Sd7, Kráľ D7, ale prichádza o pešiaka F6 a v podstate ako keby z ničoho nič sa dostáva do objektívne horšej koncovky, má o pešiaka menej a jeho figury sú teda také, nechcem povedať, že pasívne, ale rozhodne ten jeho kráľ tu je taký viac pod palbou. Ten bielý má stále v zásobe vlastne tú malú rošádu, kráľa si schová úplne v pohode, no a ten kráľ teraz naozaj tu môže dostávať rôzne šachy, či už z boku alebo po ečkom, slepci veža A8, vymenili sa teda veže, už nerobí ten bielý rošádu, ale snaží sa práve toho kráľa dostať do centra, aj vzhľadom na to, že sa vymenil ten pár veži, strelec na H6 šach a toto vyhodnocuje počítač ako chybu. Uvidíme z akého dôvodu. Král na D7 napadol, uhol. Tento pešiak je tu teda pod palbou. A prečo ho vlastne nekryl? Prečo ho vlastne nekryl nejakým spôsobom ako král C6? To sa môžeme spýtať
Mood Eho, veža na E1 by išla, aha, že odtiaľ to by možno nejakým spôsobom... On si zaaktivizoval ešte aj tú vežu a vlastne od toho pešiaka by došiel asi tak či tak. Ald7, veža na B6 a ten pešiak je z EME asi aj nekejiteľný. Možno cez nejaké veža A5, ale to... Aj keď je dobre, to sú vynútené ťahy. No a teraz on hovorí, že F5 počítač, ale čo keby sa stalo veža... Ja aj veža A5, no nepokiaľ je vlastne dvoch. Vysí pešiak na D5 a vysí na pešiak na E6. Tá aktivita tých súperových figur je proste taká obrovská, že napriek tomu, že tých figur je málo v tej koncovke, tak čierny má jednoducho veľa slabín. Práve toho pešiaka na D5, oň ho z EME časom dojde a plus teda biely má aj voľného bečkového pešiaka a vidíme, že už ten biely aj počítač to vyhodnocuje. Sice má iba o pešiaka viacej, ale preferuje pozíciu bieleho plus 5,63, čo je akože brutálna výhoda. Výmena. Veža na E1. Tu si treba dať pozor, že postrelec na H2. Dokonca by ho asi mohol aj takto nejakým spôsobom chytiť, alebo nie. A nie, lebo by došlo F4. Ale zrejme by teraz mohlo dojsť jednoduché veža H1 a vlastne zobral by pešiaka na H7 po ústupe. Takže to si nemôže dovoliť. Poďme naspäť. Strelec H2. A to sa aj stalo. Pozrite sa. Hop. Strelec D6 zobral so šachom. Aktivizuje vežu král B6. Veža G7. Ďalší pešiak na odpis. Král A5. Veža G6. Napadol strelca uhol. Napadol. No toto sa... Toto už aj vedel, že je asi veľmi zle. V ďalšom ťahu sa dokonca aj vzdal, keď takýmto spôsobom veža H1, vlastne ten strelec má jediné pole ísť na, alebo zobrať na F2 a teraz je otázka, že čo je lepšie. Jaj, ježiš, to je nepríjemné. Veža na A1, šach a prichádza o vežu. No, čo dodať? Škoda. Tuto naozaj ten biely vlastne získal drobnú výhodu v tom otvorení, alebo z toho otvorenia, ja to prekliknem. Dobre, tu sa bavíme o nejakom strelec na H6 šach, ale v podstate už po tých výmenách tu bola veľká výhoda toho bieleho, že hneď vlastne držal toho čierneho za toho pešiaka na D5 a ten jazdec možno keby stál jednoducho na nejakom lepšom poli, neviem, na E7, aby kryl jednoducho toho pešiaka, alebo hoc aj na B4, neviem, ale na tom H5 bol jednoducho taký mimo hry. Pozrime sa ešte na hodnotenie. Čierny 88,8 a biely so strojovou presnosťou 97,5. Nuž, čo dodať? Tu naozaj Juraj mohol bojovať iba o remízu. Ale čo sa stalo v partii Viktora Gažíka, ktorý mal biele proti veľmajstrovi Nodibek Jakubojev 2544 versus 2620. Áno, ten rozdiel Ela tam je ešte jednoducho tým Uzbekistanu má skúsených veľmajstrov. Bohužiaľ, ten výsledok je aký je, ale poďme sa pozrieť na partiu, čo sa v nej stalo. OK, takže tu máme opäť nejakú teóriu. Strelec E3, dáma E3, D6, strelec E2, veža E8. Viktor teda dáva veľkú ošadu a netají sa tým, že chce hrať na výhru. Dáma na E7, veža H1, jazdec na B4. Ale zrejme teda jeho súper bol skúsenejší a možno skúsenosti práve rozhodli aj v tomto dueli. Dáma na D7, napáda pešiaka na A4, chce sa vlastne už približiť a dostať k tomu kráľovi. Dáma na F3. Dáma na F3. Veža na E5. Ten čierny, pozrite sa, akým spôsobom vlastne premiesňuje tie figury. Jednak cez centrum, ale tak ako keby bližšie k tomu bielemu kráľovi. Ale plus tá veža vlastne... Aj keď je ako keby kráľovské krídlo, cez to je, možno ten biely niekedy bude mať v pláne
zaútočiť. Jazdec na C6, dáma C6, ale B1, taký profilaktický ťah, teraz ten pešiak na A4, je keď ty vlastne stále jazdcom, dáma C5, strelec na D3, veža AE8, takže čierny sa rozhodol vlastne na nejaký útok v centre alebo aktivizáciu do centra a výmena C6. No a tu zrejme bude sa ten čierny snažiť o presadenie D5, F4, veža na E7, veža F3 a prichádza spomínané D5, E5. No, biely to asi nechce meniť, lebo ak by to vymenil, čo by mohol napríklad týmto jazdcom, ja to iba akože takto povymieniam, ale v podstate tu je asi možno aj ten čierny takýže spokojnejší, ale partia je úplne že v rovnováhe, takže z tohto by sa asi nemusel nejakom veľmi báť. Ale teda predpokladám, že Viktor chcel robiť nejaké komplikácie a zamiešať tú hru ešte aj v tej koncovke. Takže vsadil na nejakú aktivitu, na nejaké zablokovanie centra a na nejaké problémy, ktoré aj on môže v budúcnosti spôsobiť tomu čiernemu. Nechcel teda len tak v odzovkách hrať na emízu a čakať. Ale zrejme sa mu to vyplatilo na nejakej taktike. Pozrite sa, taký zaujímavý ťah. Čierny obetúvava pešiaka, aby si otvoril tento ečkový stĺpec a ide na výmenu veži. Tu treba dávať pozor, lebo vezme, šach, hop a je to mat, pretože A2 pole je zabraté jazdcom, takže tu už normálne hráme na nejaké také maty. A išla chyba v podaní F5. To je to, čo som spomínal, že Viktor to chcel hrať samozrejme na výhru. A F5 teda mal v pláne nejakým spôsobom otvárať to kráľovské krídlo čierneho. Ale zrejme tu išla taktika dobre schválne, že čo by bolo asi šikovnejšie, veža na F1. Teda normálne takto sa stiahnuť s vežou. A držať síce nepohodlnejšiu pozíciu, ale stále akože v nejakej takej rovnováhe. Škoda toho a jedna chyba v podstate a zrejme toto stačilo tomu čiernemu na to, aby sa chopil svoje šance. Ale F7, FG6, HG6, veža na F1, veža D1, jazdec F1, jazdec na E4, veža F4, D4, ten čierny proste naozaj aj s málom figúr jednoducho sa snaží obmedzovať toho čierneho kráľa a možno mu tu vytvárať nejaké, ja neviem, nechcem povedať, že matové hrozby, ale je to nepríjemné. A teraz prichádza ďalšia chyba a tu už asi ten čierny jednoducho nezaváhal. Na tom dánskom krídle v podstate ten čierny má pešiakovú prevahu, nuž ale išlo jazdec D2. Tieto polia vlastne C2 a 2 sú zabraté práve jazdcom, takže on nemal veľmi kam ísť. Ak by ustúpil na C1, zrejme by došlo niečo ako jazdec na B3. Tieto polia sú opäť mimo obliga, to znamená musel by ustúpiť s tým kráľom a ten kráľ je tu teraz taký ako keby nepríjemnej pascia po veža E1. V podstate ten tu hlási teraz, že on vyhráva, asi ide nejaké strelec na G4. Hop, nie. Zapneme si CX. Aha, vezme tohto je. Bože, ja som slepý. Jasné, vezme. A keby akože chcel dobrať figuru, tak vlastne takáto vtipná vidlička tu príde. Ale čo bolo lepšie teda za čierneho? Aha, zahradnúme, že DXC3. BXC3, jazdec D2 šach, král na C1. Toto je nepríjemné na tých jazdcoch, že napríklad na B2 nemôže ísť, lebo tu sú proste vidličky. Takže jedine, že C1, aha, a tu príde opäť nejaká vidlička. A keby išiel na A1, ešte takúto kooperatívnu variantu, tak hop, napadne, veža F2. Tí jazdci sú jaký nepríjemný, ale prečo na F2, že nechá si ho vyhodiť? Sem nemôže. Jaj, že tá veža vlastne nemá kam ísť. To skúsim taký akože odveci ťah. Aha, ale odveci ťah znamená, že teraz dokonca ešte možno aj mat nejaký dostane.
Ježiš, to je nepríjemné. To je nepríjemné. No dobre, jazdec D2 ustúpil na A1, jazdec na D3. V podstate sa stalo veľmi podobné, čo sme si pozreli teraz rýchlo v tej analýze, len bez tej vloženej ako keby výmeny. Veža na K4 dokonca aj teda Viktor išiel na to pole, ktoré ja som iba tak akože šmahol rukou a išlo presne veža E1, král A2, jazdec C1, dokonca ani ho nebere, ale ešte takýto, musím povedať, že pre bieleho idiotský šach, král na A1, jazdec na B3 šach, hop, veža na D1, teraz dokonca hrozí aj mat vlastne, ktorému ani nemôže zabrániť, ani nemôže zabrániť. Fúha, no tak toto muselo Viktor akože veľmi boleť, ale pozrite sa na to, v podstate také dve nevinné chyby, najprv teda to F5, čo ešte sa asi možno mohlo z toho vylízať, ale potom prišlo vlastne to C3 a jednoducho čierny napriek tomu, že má koncovku, alebo že sa bavíme o koncovke a čierny má iba 3 figúry, iba, tak vlastne s nimi matovú hrozbu dáme naspäť tú záverečnú pozíciu. Treba pochváliť čierneho, akože fakt to pekne zahral tú koncovku, veľmi, veľmi teda nepríjemne a veľmi silné, ešte sa pozrieme na to hodnotenie. 92,6, takže ani ten čierny nebol úplne bez chyby, ale vidíme, že 82,1 Viktorovi táto partia teda naozaj úplne nevyšla. No a naša hviezda zo 4. kola je už pecháč, takisto dneska obišiel na prázdno, bohužiaľ, tak to musíme povedať. Ale proti veľmajstrovi Nodirbek Adu Satorov 2688 versus 2594, teda opäť rozdiel skoro 100 elo bodov, ale poďme sa pozrieť, čo sa stalo v tej partii. Pretože je už nezvykne, ako sme videli, dávať kožu zadarmo. Dobre, stále sme možno aj v nejakej teórii pozície plus minus úplne vyrovnané, jazdec na D5. No, tuto z takého, ako keby, tu sa zastavíme, že z takého dlhodobého hľadiska tento jazdec na D5 môže byť veľmi, veľmi nepríjemný, pretože čierny ešte stále má ako keby možnosť ho vymeniť, ešte stále má aj svojho jasna na C6, ktorým ho dokáže vymeniť, ale teraz akože poviem veľmi teoreticky, ak by sa bielemu podarilo vymeniť napríklad toho strelca za jazdca, tak bielemu tu môže zostať v centre veľmi silný jazdec. Ešte posledná teda taká záchrana je ako keby vyhnať toho jazdca ťahom C6, ale tým by si vlastne oslabil aj pešiaka na D6. Proste jazdec na D5 je v tejto chvíli veľmi silná figura na šachovnici, oproti napríklad jazdcovi na C6. Ten jazdec na C6 v podstate nemá úplne nejaké extra pole, môže ísť na E5, kde vidíme aj v ďalšej notácii, hneď sa ho snaží už aktivizovať. Veža na A4 takto krásne, ako keby sa snaží tú vežu možno aj priniesť niekedy do útoku, ale zároveň aj pokryť pešiaka na E4, ale zároveň možno aj vyvíjať tlak na pešiaka na A5 a niekedy napríklad zdvojiť kľudne veže aj na Ačku, pretože ten pešiak je tu vlastne osamotený a izolovaný. Ja sa iba napijem. Jazdec na E5, strelec na F4. Vidíte ten plán, že biely by sa ho neštítil možno aj vymeniť a tým pádom by ako keby upevnil tú pozíciu toho jazdca na D5. Veža na E8, aj ho mení, strelec na E5, jazdec na E3, dáma na B8, dáma C2, C6, takže berie pole vlastne tomu jazdcovi, to je už jediná ako keby možnosť. Zobrať to pole, ten pešiak D6 je teraz kritý od toho strelca, ale čisto ako keby teoreticky si vymyslím niečo ako G3, F4, že vlastne ten biely má nástroj ako toho strelca odtiaľ vyhodiť. G3 a hneď sa to aj dialo, dáma na B5, jazdec na C4. Jazdec na C4 stojí teraz veľmi dobre, pretože stojí na bielom poli, napada toho pešiaka, o ktorom sme hovorili, ale zároveň napada aj druhého na A5 a už tu môže nastať jednoducho nejaké preťaženie figúr. Veža na E na B8,
Jirk už teda sa snaží nájsť nejakú protihru možno v tom Pešiakovi na B3, ale teda toto bola chyba podľa toho ukazováka. Možno sa iba pozrieme, že čo bolo šikovné, dáma na B8, no daj nájsť niečo ako dáma na B8. Fúha, to sú ťažké ťahy, to sú fakt ťažké ťahy. Veža E na B8 je jednoducho tiež taký prirodzený ťah, tak chcem, hľadám nejakú protihru, mám tu voľný slepec, ohrozujem hneď pešiaka na B3. Akože je to naozaj zase také, že ak by sme išli podľa nejakých poučiek, veľmi prirodzený postup, ale vidíte, počítač je nekompromisný a skúsenosti bieleho hráča, ten sa tejto šance chopil a za pár ťahov vlastne vyhráva, išlo F4, strelec na F6, jazdec na D6, v podstate bolo to asi prehliadnutie toho pešiaka na D4, dáma na B3, veža na B3, jazdec na C4 a je už v tejto chvíli sa vzdal, aj keď teda na šachovnici je úplne vyrovnaný materiál, ale v podstate o čo sa tu jedná? Zrejme môže prísť nejaké E5, ale hlavne teda teraz visí aj ten pešiak na A4. Schválne, čo by sa mohlo stať? Veža B na B8, veža na D1, strelec na D8, aby kryl proste toho pešiaka nešťastného, E5, ale F8, veža na D6, úha. Opäť, toto sú naozaj také tie veľmajstrovské šachy, že v tejto chvíli je úplne materiálna rovnováha a asi 99% z nás by túto pozíciu, proste jednoducho by sme to hrali ďalej, ale Jirk už jednoducho vie, že toto by bolo pre neho už iba trápenie, zvlášť proti takému silnému a skúsenému veľmajstrovi, mladému veľmajstrovi, vidíme podľa fotky, a jednoducho sa vzdal. Asi mal to fakt plné zuby a veril tomu, no neviem, ťažko mi to fakt, napíšte do komentára, že či by ste túto pozíciu hrali, je to za čierneho naozaj, že veľmi napred pozícia, ale ja by som ju proste hral, neviem ako vy, ale teda Jirk už sa vzdal, no ťažko mu niečo vyčítať, jednoducho je veľmajster a tú pozíciu správne ohodnotil. Priatelia, 4-0, nie je žiadne terno, ale treba ísť jednoducho ďalej a poučiť sa z chýb, tešiť sa na tie výhry, ktoré nás určite ešte čakajú. S Uzbekistanom sa teda nejaký zázrak nedial, ale verím, že sa vám minimálne teda páčili partie našich reprezentantov, ktorým žiaľ Bohu teraz trošku to tá šťastnená sa ako keby, nechcem povedať, že odklonila, ale možno práve v zápase s Ukrajinou si toho šťastia vyčerpali trošku viacej. Uzbekistan jednoducho mal tú sílu a potvrdil úlohu favorita, treba im zagratulovať. Ja vám ďakujem za pozornosť aj za vaše lajky, komentáre, odber tohto kanálu a môžete sa tešiť na ďalšie videá, či už k olympiáde, alebo k iným šachovým témam. Zdravím z Myšík, čauky mňauky, vidíme sa pri ďalších videách.